Vítajte. Väčšina z nás bežne používa sociálne siete, ako je napríklad Facebook. Cez sociálne siete komunikujeme so svojimi známymi, priateľmi, čítame tu rôzne správy, články, hľadáme tvorivé inšpirácie. Ak nás niektorá informácia zaujme, tak ju zdieľame na svojej nástenke, aby sme ju mohli sprístupniť aj pre svojich priateľov. Robíme to úplne automaticky a robíme to zadarmo. Páčilo by sa vám dostávať zaplatené za zdieľanie správ v sociálnych sieťach? Dostať zaplatené za to, že na určitý článok ostatných upozorníme, oni si ho prečítajú a ak ich zaujme tento článok, tiež ho budú ďalej zdieľať. Vďaka zdieľaniu sa článok alebo správa môže dostať k veľkému množstvu ľudí. Môže ho čítať veľa ľudí a za každé prečítanie príde odmena. Spoločnosť Big House Center sprístupnila pred pár dňami ďalší spôsob zárobku zadarmo, bez akejkoľvek investície. Vytvorila webovú stránku, na ktorej sú uverejňované správy, ale aj články. Na webe je zobrazovaná aj reklama. Reklama prináša zisk. Big House Center si tento zisk nenecháva pre seba, ale bude ho ďalej prerozdeľovať medzi ľudí, ktorí zvyšujú návštevnosť tohto webu práve zdieľaním správ na sociálnych sieťach. Ide o unikálny spôsob zárobku, za kým ste sa určite u žiadnej inej spoločnosti nestretli. Pokiaľ vás zaujíma možnosť zárobku zdieľaním správ v sociálnych sieťach, postup je jednoduchý. Pokiaľ ešte nie ste zaregistrovaní v Big House Center, stačí sa vám zaregistrovať na webovej stránke bigsme.com. Pod videom nájdete odkaz na túto stránku. Pri registrácii, ktorá sa robí v tejto časti registrácia, uvediete login, ktorý ste si zvolili, meno, priezvisko, e-mail, zvolíte si heslo, opíšete captcha kód a kliknete registrácia. Po takto vyplnenej registrácii vám príde na e-mail, ktorý ste pri registrácii zadávali, správa, v ktorej nájdete link, ktorý je takým overovacím linkom. Treba kliknúť na tento link a tým registráciu dokončíte. Teraz sa budete môcť prihlásiť do svojej kancelárie webu Bigsme. Pokiaľ ste už zaregistrovaní u spoločnosti Big House Center, nemusíte sa na novo registrovať, vám stačí prihlásiť sa na webovej stránke Bigsme uvedením svojho loginu, čiže užívateľského mena a hesla, ktoré používate u Big House Center. Teraz si vysvetlíme, akým spôsobom si môžeme s webovou stránkou Bigsme zarábať. Najprv sa prihlásime do svojej online kancelárie kliknutím na dvojčí. Zadáme login, heslo, odkliknem Nie som robot a kliknem Bajci. Tu je odkaz Kabinet, kliknem a už som v svojej kancelárii. Vo svojej online kancelárii nájdeme svoj referenčný link na stránku Bigsme, cez ktorý sa k nám do tímu môžu zaregistrovať noví spolupracovníci. Je to tento link. Nečudujte sa, že tento referenčný link je iný, aký máme na stránku Big House Center. V kancelárii je potrebné vyplniť tieto tri okienka týkajúce sa sociálnej siete v kontakte, Facebooku a Adnaklásnici. Závisí od toho, v ktorej z týchto sociálnych sietí ste zaregistrovaní. Pokiaľ ste zaregistrovaní v sociálnej sieti v kontakte, dáte do tohto okienka link na túto svoju na nástenku vašu v tejto sociálnej sieti.
Takisto v prípade Facebooku, pokiaľ ste zaregistrovaní na Facebooku, dáte do okienka link na svoju nástenku na Facebooku. Pokiaľ ste v Odnoklassnikoch zaregistrovaní, taktiež dáte tam link na svoju nástenku v Odnoklassnikoch. Ja tam v tejto tretej sociálnej sieti zaregistrovaná zatiaľ nie som, preto som tam žiaden link nepísala. Všetky zmeny treba kliknúť, potom zachrániť. Pokiaľ máme všetko nastavené, môžeme začať zarábať zdieľaním správ. Upozorňujem, zdieľania správ je potrebné robiť vtedy, keď sme už nalogovaní vo svojej online kancelárie. Vďaka tomu si zabezpečíme vzájomné prepojenie medzi zdieľanou správou a našou kanceláriou. Taktiež treba byť prihlásený v príslušnej sociálnej sieti, kde chceme správu zdieľať. Klikneme na správy, napríklad tuto máme hlavné správy, tu je ekonomika, politika, biznis, šport. Potom tu ešte si môžeme rozkliknúť ďalšie podkategórie, napríklad tu máme móda, krása, tam myslím, že nič momentálne nie je. V škandáloch som videla nejaké články. Takže treba sa popozerať, ktorá z tých správ by sa nám mohla hodiť. Ja kliknem teraz na hlavné správy a vyberiem si náhodne niektorú správu, ktorá podľa mňa by mohla niekoho zaujať. Napríklad na túto správu kliknem ľavou myškou, správa sa mi otvorí. Správu si môžem prečítať. Pokiaľ nerozumiete po rusky, tak si môžete stránku napríklad cez Google prekladač preložiť. No a čo je pre nás dôležité, ideme túto správu zdieľať v sociálnej sieti. Tu máme rôzne ikonky týkajúce sa sociálnych sietí, tak napríklad idem najprv zdieľať správu na sociálnej sieti v kontakte. To je toto koliesko. Kliknem a mám možnosť označiť, že či chcem zdieľať správu na svojej nástenke v kontakte, alebo či to chcem uverejniť v nejakej komunite. Mám označené, že chcem zdieľať správu na svojej nástenke v kontakte a stačí už kliknúť len send a správa sa mi uverejnila. Môžem sa o tom presvedčiť tak, že pôjdem k sebe na svoj profil a vidíte, správa je tu uverejnená. Takto zdieľaná správa v sebe nesie odkaz, že sme ju zdieľali my a v kancelárii sa nám bude ukazovať množstvo nami zdieľaných správ, ale aj počet preklikov na túto správu. Ukážem vám, kde sa to zobrazuje. Kliknem kabinet. Tu vidíte, že som zatiaľ za dnešný deň som zdieľala 11 správ, všeobecne za týždeň 26, toto je za mesiac, pozretí bolo zatiaľ 26. Pokiaľ zdieľaním privediem na webovú stránku Bixme niekoho, kto tiež prejaví záujem o zarábanie zdieľaním správ a zaregistruje sa, bude v našom tíme. To znamená, že budeme mať navyše právo na odmenu aj z jeho aktivity a to až do hĺbky 10. línie. Našou úlohou je pravidelne zdieľať správy a články zo stránky Bixme, čím zvyšujeme návštevnosť tejto stránky a zároveň aj zisky z reklam. Bolo nám odporúčené, aby sme denne zdieľali okolo tých aspoň 10 správ alebo článkov a tieto správy alebo články môžeme zdieľať jednak v sociálnych sieťach na svojej nástenke alebo napríklad v niektorých skupinách. Rozhodne neodporúčam dávať všetky správy do jednej skupiny na Facebooku. Tým by ste si akurát tak mohli zabezpečiť vyhodenie zo skupiny, respektíve by vás niekto mohol nahlásiť za spamovanie. Ja to robím tak, že som napríklad na Facebooku som vo viacerých skupinách, ktoré sú ruské,
Hej? A vlastne potom cieľene v týchto ruských skupinách uverejňujem tieto správy. Možno tu aj nájdem niektorú. Tuto je napríklad správa, ktorú som pred 1 hodinou takýmto spôsobom zdieľala. A to som robila takým istým spôsobom, ako som vám ukázala, ako som zdieľala v sociálnej sieti v kontakte, že som si odklikla správu, napríklad môžem aj túto skúsiť. Kliknem na Facebook a tu mám možnosť si zvoliť, či chcem zdieľať na svojej časovej osi alebo v skupine. Tak idem sa pozrieť, že nejakú skupinu, ktorej ešte som a ktorej som nezdieľala, lebo nechcem do tej istej skupiny zdieľať, aby som nemala nejaké problémy. Tak napríklad táto Likemánia. Názov si skopírujem a tuto si dám, že chcem zdieľať správu v skupine. Názov skupiny sem dám to, čo som skopírovala, názov skupiny. Kliknem Likemánia a kliknem uverejniť na Facebooku. Pozriem sa, či sa mi tam tá správa uverejnila. Správu tu mám uverejnenú. Ďalšou aktivitou, ktorú by sme mali robiť, je kliknutie na tieto malé obrázky, ktoré sa pod správou zobrazujú. Kliknutím na tento obrázok sa zobrazí partnerský web, ktorému vlastne pomáhame zvyšovať návštevnosť. Stačí otvoriť, zavriem, vrátim sa späť na správu, kliknem na ďalší z týchto obrázok, zobrazí sa, zavriem stránku, vrátim sa, kliknem na tretí obrázok, zobrazí sa, zavriem ho a na štvrtý, zobrazila sa stránka, zavriem ju a takisto pod obrázkom tohto článku je banner s reklamou, takže môžem kliknúť na tento banner alebo reklamu. Zobrazí sa reklama, počkam nejakých 5 sekúnd a vrátim sa späť na východziu stránku. Takže treba občas kliknúť aj na tento reklamný banner pod správou. Pokiaľ by ste niečomu nerozumeli, kľudne ma kontaktujte buď cez Skype alebo na Facebooku a vysvetlím. Pre tých, ktorí sa zaregistrujú cez webovú stránku Bixme, platí, že automaticky môžu začať využívať aj ostatné spôsoby zárobku, ktoré máme v Big House centri. A nemusíme sa teda na novo registrovať. Stačí sa prihlásiť do svojej kancelárie v Big House centre s použitím loginu a hesla, ktoré sme si zvolili pri registrácii do Bixme. Pod videom uvediem aj odkaz na webovú stránku Big House centra. Ohľadom rôznych druhov zárobkov v Big House centre si potom pozrite aj ostatné videá, ktoré sa týkajú teda Big House centra a mám ich uvedené taktiež na svojom YouTube kanáli. Ukážem vám, ako vyzerá webová stránka Big House centra. Toto je webová stránka Big House centra. Takže pokiaľ sa zaregistrujete na stránke Bixme, nemusíte sa na novo registrovať, stačí cez Vojti zadaním svojho loginu a hesla vojsť do webovej stránky Big House centra. Je to vzájomne prepojené. To je na teraz všetko. Pokiaľ budete mať nejaké otázky, kľudne ma kontaktujte buď cez Skype, e-mailom alebo na Facebooku. Rada vám pomôžem a poradím.